Pri slovnom spojení zlé ovocie asi každého z vás napadne nadľudská škaredosť a necharizmatickosť Jaroslava Naďa. No každopádne sme tu ale predovšetkým preto, aby sme si pustili vlastne, bol ten protivládny protest a Naď tam doniesol svojho syna. Prosím, privítajte môjho syna Daniela. Mám veľmi rád históriu. Bráško, tak si ju naštuduj. Pretože tvoj tatko je Hitler. Ak si to nevšimol. Nájdi si tam podobnosti. Otvor si svoju knižku z dejepisu, čo máš doma a nájdi si podobnosti medzi Hitlerom v roku 1930 a medzi tvojim tatkom. A myslím si, že sa ti v hlave urobí veľa spojitostí. Veľa podobností. Od malička pozerám túto s otcom mojim historické filmy. Od malička z teba robíš šíriteľa americkej propagandy. Dokumentárne seriály. Rozprávame sa o tom, ako svet vyzeral či už v dávnej alebo blízkej histórii. Ako hovorím, programuje ťa a manipuluje, aby si bol rovnaký agent, ako je on jedného dňa. Ale hlavne mi furt dokola opakuje jednu vec. Že Amerika je najlepšia.